Pripravíme si recept na domáce šišky. Budeme potrebovať múku, cukor, mlieko, droždie, práškový cukor, maslo, soľ, rum a žltky. Môžeme sa pustiť do práce. Múku sme si presypali do takej väčšej misky, troška ju posolíme. Urobíme si teraz takú jamku, do ktorej budeme dávať droždie. Pridáme droždie. Najlepšie si ho rozmrviť rukami. Teraz pridáme trošku kryštálového cukru, aby nám droždie pekne vzýšlo, asi také dve lyžičky. Zalejeme teplým mliečkom, nie horúcim, iba teplým. Prikryjeme a necháme droždie vykysnúť. Kým nám droždie kysne, my si pripravíme ďalšiu zmes, ktorú budeme dávať do cesta. Máme teplé zohriaté mlieko, pridáme doň maslo. Necháme roztopiť pekne. Takže maslo sa nám rozpustilo, pridáme teraz práškový cukor, aby sme mali šišky sladké. Takisto si ho teraz necháme rozpustiť v mlieku. A nakoniec pridáme žltky. Žltky máme pekne vmiešané a teraz nakoniec, aby sa nezabudlo, pridáme rum, aby mali šišky dobrú arómu. Ja ho dávam tak od oka, prípadne to ochutnám podľa chuti. Neuškodí tomu ten rum, takže tam kľudne môže ísť aj viacej. Kým sme si pripravovali vajíčkovú zmes, droždie nám krásne nakyslo. A teraz si všetko spolu pekne premiešame, aby nám vzniklo krásne vláčne cesto. A prilejeme si vajíčkovú zmes. Máme cesto poriadne vypracované, pomúčime ho trošku múkou a dáme odpočívať na teplé miesto, až kým nám nezdvojnásobí svoj objem. Potom budeme v príprave šišiek pokračovať. Zhruba po takej polhodinke máme cesto krásne nakysnuté. Teraz si ho znova premiešame, aby sa prebytočný vzduch dostal odtiaľ preč. Tu netreba veľa miesiť, ale len tak zľahka. Cesto ešte raz pomúčim a necháme ho druhýkrát vykysnúť. Ja nechávam šišky vždycky dvakrát kysnúť. Cesto nám aj druhýkrát krásne vykyslo a teraz prejdeme k samotnej výrobe šišiek. Pomúčime si dosku, na ktorej budeme cesto válkať. Dáme si kúsok cesta na dosku.
Vyveľkáme si. Nie je veľmi tenký, ale ani nie je veľmi hrubý plát, z ktorého budeme vykrajovať šišky. Takže máme pripravené a teraz vykrajujeme šišky. Do každej urobím takú jamku, tam budeme potom plniť džem. Šišky sa dajú aj priamo zlepovať a plniť teraz džemom, ale ja ich budem plniť navrch džemom až po upečení a pôjdeme ich vysmažať v horúcom oleji. Ja ich budem robiť vo fritovacom hrnci, takže treba si ho poriadne nechať rozohriať ten olej v ňom a z každej strany šišku upečieme. Keď máme šišky takto krásne upečené, môžeme si ich pripraviť na podávanie. Naplníme ich každú džemom. Nakoniec ich ešte môžeme pofrkať troškou čokolády roztopenej alebo nutely. Pocukríme. A môžeme podávať. Dobrú chuť!